Mesto Žarnovica pri príležitosti Dňa Zeme, ktorý vlastne pripadá na dátum 22. apríl, organizuje v celom mesiaci apríl akciu pod názvom Vyčistíme si naše mesto a okolie. Do akcie sa už vlastne tradične zapoja Mestský úrad Žarnovici, Mestský mládežnícky parlament Žarnovica v spolupráci s regiónom Gron a s dobrovoľným hasičským zborom, takisto základná škola na ulici Frania Krála, základná škola Andreja Kmeťa na ulici Andreja Sládkoviča, špeciálna základná škola, materská škola ulica Andreja Sládkoviča a elokované triedy ulice Petra Jilemnického, ako aj občianske združenie Black and White. Touto cestou si dovolujeme aj vás, vážení občania nášho mesta, bytové spoločenstva, ale aj súkromné firmy a organizácie. Zapojte sa do tejto milej akcie, poupratujte si okolie svojich rodinných domov, bytových domov, firiem, organizácií a spoločnými silami aj takýmto spôsobom môžeme prispieť ku krajšiemu a zdravšiemu mestu. Budeme radi, keď sa do tejto akcie zapojíte, ak nám pošlete aj fotografie vašich upratovacích aktivít a môžete tieto fotografie, prípadne nejaký krátky text, kde ste upratovali, čo ste upratovali, či ste vysádzali nejaké nové kríky na mailovú adresu, a to zuzana.gregorova@zarnovica.eu. Tešíme sa na vašu aktívnu účasť. Mesiac apríl završíme dvomi veľkými akciami, a to 30. apríla na multifunkčnom ihrisku v areáli základnej školy na ulici Frania Kráľa sa odohrá odkresné kolo vo fotbale žiakov prvého stupňa McDonald a po obede o 16. hodine sa zúčastníme s zaujímavým útvarom Prvosienka na stávaní mája. Milí diváci, tak ako predošlé roky, aj tento rok si mesto Žarnovica pre vás pripravilo tradičné stávanie mája, na ktoré vás všetky srdečne pozýva. Stávanie mája sa uskutoční v útorok 30. apríla 2019 so začiatkom o 16. hodine v parku na ulici Andreja Sládkoviča. Pre všetkých návštevníkov je pripravený kultúrny program popredkávaný ľudovými piesňami a tancami detí zo súboru Prvosienka, deti zo základnej umeleckej školy Žarnovica a samozrejme aj speváčok zo speváckej skupiny Prameň. Zároveň vás pozývame aj na stávanie mája v mestských častiach, ktoré organizujú ich občianske výbory. A to v Revišskom Podzámči o 17. hodine a 15. minúte, v Žarnovickej Hute o 18. hodine a 15. minúte a v Lukavici o 19. hodine a 15. minúte. Všetci ste srdečne vítaní. Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľnosti, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2019 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici, v klientskom centre, v termíne v pracovných dňoch od pondelka 29. apríla do piatka 3. mája, v čase od 7. do 16. hodiny a tiež v sobotu 4. mája v čase od 7. do 11. hodiny. V tomto čase, teda aj počas predĺžených úradných hodín, v nestránkový deň a v sobotu môžete navštíviť klientské centrum, prevziať si rozhodnutia osobne do vlastných rúk a zároveň zaplatiť dane a poplatok, a to buď v hotovosti, alebo aj bezhotovostne platobnou kartou priamo v klientskom centre. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia po predložení občianskeho preukazu. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Daň za psa bude vyrúbená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená na rozhodnutí a je stanovená nasledovne.
Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach, a to prvá splátka do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2019. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri dani z nehnuteľnosti. Momentálne najviac energie nám zaberá realizácia projektu zameraného na obstaranie komposterov pre domácnosti. V hale za mnou sú už kompostéry nakúpené a uskladnené. Obyvatelia Žarnovice budú mať možnosť od 23. apríla tohto roka si kompostéry tu v tejto hale vyzdvihnúť. Bližšie informácie sú dostupné na internete mesta Žarnovica alebo na Facebooku. Takisto ostatné projekty, na ktorých sa podieľa kancelária projektového manažéra, bežia tak, ako majú. Projekt Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti je aktuálne v hodnotení, pričom v minulých týždňoch sme doplňali ešte nejaké dokumenty, o ktoré nás požiadalo Ministerstvo zdravotníctva. Materská škola Andreja Sládkoviča, tam prebieha naďalej rekonštrukcia. V posledných týždňoch bola hotová už aj fasáda, takže myslím, že sme tam v časovom pláne a tento projekt by mal byť ukončený tak, ako bol naplánovaný. Zdravím všetkých priaznivcov plochej dráhy. Srdečne vás pozývam 28. apríla v nedeľu o 15. hodine na Medzinárodné majstrovstvo Slovenskej republiky. A bude veľká konkurencia zo 14 krajín, takže určite to budú kvalitné preteky. A ja sa budem snažiť získať môj druhý titul, takže určite príďte a pozrieť si super preteky a teším sa na vás. Martin Vaculík.